Príjemný deň, vážení športoví priatelia. Dovolte takto pri príležitosti dnešného majstrovského futbalového zápasu. Máme naše mužstve troch oslávencov jubilátov, ktorí sa dožili okolo výročia. Takže ako prvý je to Filip Rajníček, ktorý sa narodil 19. septembra 1995. Začína v Niemšove a máme tu u neho len jediný prestup, ktorý bol v roku 2014, kde prestúpil z Niemšove do nášho klubu. Takže Filip je nenahrateľným pilierom obrany FK Kľúčové, je rekordmán počte odohratých minút. V sezóne 2020-2023 to bolo celkovo 2675 minút, to znamená, že bol účastný na každom futbalovom zápase. Takže jeho štatistika je taká, pokiaľ nemá zlomenú ruku alebo nohu, vždy je na ihrisku. Je to srdcia a patrí mu veľká vďaka za odhodlanie a súdiať futbal za naše mužstvo. Takže Filip, gratulujeme. Ďalším oslavencom je Marcel Hondiáš, ktorý sa narodil 21.9.1985. Jeho primárnym klubom bol FK Dunica nad Váhom, odtiaľ mal jednotlivé prestupy. V roku 2008 na hostovanie do FK Lučenec, 2010 prestup do Žiliny, kde v roku 2012 získal titul našej prvej lige. Ďalej to bol v roku 2013 hostovanie FK Vion Zlaté Moravce, 2014 prestup do Poľska, 2014 opäť na Slovensku do Iskra Borčice, 2015 prestup do FK Spartak Bánovce, 2017 do Čiech, do FC Vsetín a od roku 2021 hráčom FK Kľúčové. Marcel je výrazná postava v našom klube, je vynikajúcim trénerom a samozrejme aj hráčom. Napriek jeho zraneniam mu patrí veľké poďakovanie mene celého klubu, jeho obetavosť ísť na ihrisko a pobiť sa o víťazstvo v každom zápase. Preto ďakujem Marcel za všetko, čo si pre Kľúče odohral a spravil. Všetko najlepšie v životnom vývoji. A ako tretím oslovencom je náš tréner Ľubomír Škuta, ktorý sa narodil, no dobre, narodenie tu nemám. Narodil sa, jasné. Samozrejme bol dlhoročným brankárom, 1.8. prestúpil z tej nové považie, prejetal do MFK Dunica nad Váhom, ďalej to bol MFK Ilava, 2006 FK Karpaty Limbach, 2010 TISK Borčice, 2011 Mikušovce, 2013 TJ Tatra Horovce, potom Tuchyňa a od roku 2017-2018 bol hráčom FK Kľúčové. Takže Ľubo ako hlavný tréner to ťahá spolu s našim predsedom Milanom Patkom od začiatku. Spolu spájajú niekedy nemožné s možným. Svojou prácou a odhodlaním vynášku tam, kde momentálne je. Malé dedinke sa hráva 6. liga a Ľubo s Milanom sa snažia o to, aby priniesli sebe a aj našim fanúšikom futbal, na ktorý sa oplatí prísť pozrieť a pozbudiť našich chlapcov. Takže všetkým našim oslavencom patrí vďaka uznanie za to, čo robia pre FK Kľúčové. Všetko najlepšie a ďakujem pekne za pozornosť. I bude ona osjećaj u meni, da zauvijek te volim, moja želja to je, ja bih.
výborné nemania. Škoda. Čo pozor, Mišo, čo je? Výborné, Ale Mišo, pekne. Ešte im jednu logiska. Začak, pozor, hej! Mister, hraj! Pozor! Zabíj! Ruky! Zuri! Dobrá, Filip! Super! Výborné, Ráča! Dobrá! Výborné! Na klopu prichádza hráč číslo 4, Branislav Jantovič. Výstup! Offside! Je to normálne? Bez faulu chalani. Hej, áno. V prvom rade gratulujem chalanom 3 bodom. Potrebovali sme ich ako sol po 2 prehrách a nie úplne najlepších výkonov, a hlavne teda minulotýždňovom som chlapcov nabádal k tomu, že sa musíme vrátiť opäť k tej pracovitosti. To, čo nás dobí, takže chalani k tomu vstúpili alebo pochopili to a vstúpili do zápasu tak, ako sme si predstavovali. Bol to bojovný zápas za silného vetra. My sme si vytvorili hneď v prvom polčase nejaké gólové šance. Bohužiaľ zostala využili sme len jednu.
V druhom polčase ojedinelého nákopu a po menšom nedorozumení vlastne bola tam potom z toho nejaká penálta, dostali sme gól na 1-1, ale hlavne som rád, že sa tí chalani nezlomili a dokázali sme ten zápas dotiahnuť ešte do víťazného konca, že sme dali ďalší gól síce z penálty, ale však je to úplne jedno, lebo Daniel ju vybojoval, išiel za tým dravo, takže skvelé. Dobre, fajn, tešia ma určite 3 body, hra až tak nie, ja som taký náročnejší v tomto, ale fajn, super. 12 bodov, doma zatiaľ, okrem teda tej Novej Dubnice sme zatiaľ neprehrali, takže super. Verím tomu, že chalani k tomu pristúpia, k tomu tréningovému procesu, tak ako tomu bolo aj predchádzajúci týždeň, že budeme makať naplno, aby sme budúci týždeň sa pokúsili opäť v Košeci získať nejaké body. Takže srdečne vás pozývame budúci týždeň do Košece.